Už začíname, počkaj, sme priamo pre nás. Aloha ľudia. Ženy, za 3 hodiny 7 chlapov, 7 chlapov tamto ešte si baví veci a my tu ich čakáme už pol hodinu. Kurde. Plný energie, načenia, odhodlania. Prečo si vykáš? A čo sa mám pýtať? Otázky typu, ako sa cítiš? Aké to bolo? Aké je to byť prvý? Takže Kurte, kam sa zajtra chystáš? Na Kambodžu. Už si zbalený? Teoreticky. Kto ťa zbalil? Nikto. Ja? Netreba, ja sa taká žena valiť sám. Strihaj. Prosím, zhodnoti nám tento tábor. Ako zatiaľ prebieha? Nič. Poprosím vás trošku obširnejšie. Brat táborový vodca je momentálne veľmi zanepráznený. Opýtame sa teda jeho pomocníka. Brat Cibo, keďže sa tu nachádzaš, až druhý deň, prosím, zhodnoť tento tábor. Ako zatiaľ prebieha? Čo, bude držať tábor? Bude. No, to vystádam. Čakaj. Táto ignorácia je tu celkom bežná. Ako by ste zhodnotili tento tábor? Ide veľmi dobre. Všetko v poriadku. Beží, jak má bežať. A momentálne sa ku nám blíži sestra Deka, ktorá ako jediná dokáže so mnou normálne viesť rozhovor. Preto by som sa jej chcela opýtať. Deka, ako sa ti zatiaľ páči tento tábor? No tak je to tu úžasné, mám tu veľa priateľov. Skákal som a veľmi blbo som skákal. Blbosti. A povieš nám, prečo si skákal? Lebo som mohol. Lebo mohol. Ja to ozrejmím divákom. Palo sa hral na Tarzana. Áno. Priniesla sa nám výnimočná správa, náš táborový je osprchovaný, tak ideme si to meriť. Veľmi veľa ľudí sa dnes umýva, čo si myslíš, čo je za tým? To je tajomstvo. Máme tu takých dvoch pánov, konkrétne Cibo a táborový. A boj o babi aj o chalanov, darmo, to proste... Tu človek vyhrá len... No, keď je umytý. Keď je umytý, keď ale, je aha, a má oleček na nose. To každý chce vyčistiť, nie? A pretože tu kolujú také iné reči o tomto sprchovaní. Áno, aké? Aha, spojené s lavičkou, s romantickou lavičkou. No aj s tým. kolujú tu také chýry, že chalani sa umývajú kvôli babám, babi kvôli chalanom a je tu veľký boj jedni o druhých. To je super, ale to je super. Však to je... Skáme dobrý ovec, som dobre naladená. Je to pecka, poka, vážne, poka, úplne poka, jak na svadbe.
televíziu Scouters, Kostio.